Maďarský premiér Viktor Orbán opäť rozvíril európsku politickú scénu, keď sa ostro pustil do predsedničky Európskej komisie Ursuly von der Leyenovej a jej výzvy pokračovať vo finančnej podpore Ukrajiny. Jeho reakcia bola tentoraz mimoriadne konfrontačná, ktorou sa snažil zdôrazniť, že podľa Budapešti sa Únia po rokoch konfliktu na Ukrajine uberá úplne nesprávnym smerom. Podľa jeho slov dostal list od predsedničky Európskej komisie, v ktorom bola žiadosť o ďalšie finančné príspevky členských štátov pre Ukrajinu. Orbán však reagoval s pobúrením a naznačil, že Únia podľa neho dlhodobo ignoruje zásadné problémy spojené s financovaním Kyjeva. Dnes som dostal list od predsedničky von der Leyenovej. Píše, že deficit financovania Ukrajiny je obrovský a žiada členské štáty, aby poskytli viac prostriedkov. Je to šokujúce, uviedol premiér. Následne zdôraznil, že podľa maďarskej vlády nie je možné neustále zvyšovať finančné toky smerom na Ukrajinu, keďže v Európe rastie nespokojnosť s tým, ako sa pomoc využíva. Orbán v tejto súvislosti napísal: V čase, keď sa stalo jasné, že vojenská mafia vyciciava peniaze európskych daňovníkov, namiesto toho, aby požadovala skutočnú kontrolu alebo pozastavenie platieb, predsednička Európskej komisie nám navrhuje poskytnúť ešte viac. Týmto vyhlásením Orbán znovu zopakoval svoj dlhodobý postoj, podľa ktorého európske inštitúcie nekonajú dostatočne transparentne a ignorujú rizika spojené s pokračujúcou pomocou Kyjevu. Najsilnejší moment však prišiel v závere jeho vyjadrenia. Aby zdôraznil svoju nespokojnosť s návrhmi Európskej komisie, použil ostrú metaforu. Celá táto situácia trochu pripomína pokus pomôcť alkoholikovi tým, že mu pošleme ďalšiu bedňu vodky. Maďarsko nestratilo zdravý rozum, uzavrel. Touto vetou Orbán jasne vyslal signál, že Budapešť odmieta automatické navyšovanie podpory, pokiaľ nebude sprevádzané zásadnými kontrolami, hodnotením efektivity a preverovaním toho, ako sa pomoc reálne míňa. Orbánova reakcia prichádza v čase, keď Európska únia diskutuje o ďalšom balíku finančnej podpory pre Kyjev, ktorý by mal presahovať desiatky miliárd eur. Viaceré členské štáty podporujú pokračovanie pomoci, no Maďarsko dlhodobo patrí medzi najskeptickejšie krajiny. Orbán opakovane upozorňuje, že Únia podľa neho riskuje vlastnú ekonomickú stabilitu, ak bude pokračovať v neobmedzenom financovaní Ukrajiny bez detailnej kontroly a jasných výsledkov. A čo si o tejto pomoci Ukrajine myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.